mám postihnutú dcerku a máme problém so zubárom, hej? Že teda mali sme a chodili sme pani doktorke Prudkajovej, ale to po schodoch až do neviem kde. Tak akože to som akože chcela niečo, že so zdravotným strediskom, keď sa robilo tak, že by bolo bývalo niečo prístupové, nejaký výťah alebo taký, že by sa dostali tí ľudia aj vyššie, tí, čo sa nemôžu. No teraz spravili tie ambulancie, že dole sa dá ošetriť. No ale so zubárom som mala problém stále prístupový, nikto mi ho nechcel zobrať, takže to som mala akože problém, ale niečo zmeniť, čo ja viem, no chodníky boli, tie sa zmenili, hej, tie sa už poopravovali. Dosť to mám niekde ťažké ešte, keď idem na nejaký výstupok, hej, s vozíkom, že teda mám toto. Tak radšej prejdem po tej ceste a tak, či sa hnevajú, či sa nehnevajú vodiči, ale teda niekedy mám ja s tou dcerou problém, lebo je ťažká predsa, keď sa vozí na vozíku. A niekde inde ste si to všimli, alebo len teda u toho zubára ste mali problém konkrétny, keď teda hovoríte, že chodíte častejšie peši s vozíkom, alebo potrebujete sa niekam dostať? No, tak nie je to všade ideálne ešte, predsa na poštu napríklad, hej, keď náhodou potrebujem na poštu, takže tam je tiež problém sa dostať niekde, ale zatiaľ akože, no, na Novej Bani tiež bolo, sme mali problémy, ale tak vždy si to nejako musíme vyriešiť, či je tak alebo tak, nejak si musím poradiť. A toho zubára ste potom ako poriešili, kde ste išli? Na Novú Baňu. Na Novú Baňu chodíme a tam tiež nás nechceli prístupové zobrať nikde a potom nás zobrala jedna pani doktorka a tiež tam má nejak si akože nejaké schodíky, ale dala plošinu a akože sme sa dostali. Konečne je to smutné, ale po 7 rokoch som sa dostala k dcerou zubárovi. Už mi hrozilo, že pôjdeme do Košíc alebo do Bratislavy alebo do Martina ošetriť postihnutému dieťaťu zuby. Takže akože to bolo dosť problematické, kým som ja našla vôbec Ivane zuby a zubára teda, aby už konečne chodíme a už máme skoro vyše pol úst ošetrených, takže to som veľmi rada, že som to vyriešila. My sme sa snažili, keď sme robili prvú rekonštrukciu zdravotného strediska a hlavne čo sa týkalo ambulancií a tých priestorov, tých izolácií, výmeny, ja neviem, otvorov a tak, lebo celkové tá budova bola veľmi zlá aj energeticky náročná a už teda bol problém aj s udržiavaním takej budovy. Tak to chcem povedať, že vtedy sme aspoň také základné riešenie prijali, že tie ambulancie, ktoré sú na prízemí, aby boli prístupné aj pre imobilných a preto sa spravili tie nájazdy v tých ambulanciách, aspoň v tej zadnej časti a tam je teda mimo iné aj internista, kde je bezbariérový prístup a aj stomatolog. Takže myslím si, nechcem nikomu tam robiť ako reklamu, ale všetci vedia, že napríklad tam ambuluje pán doktor Šmondrk, takže má tam bezbariérový prístup, pretože až si to všimli, tak pri tej rekonštrukcii a modernizácii sme zabezpečili tie bezbariérové prístupy všade tam, kde sa to dalo priamo. Takže dokonca je tam vymedzené miesto pre motorové vozidlo, takéhoto postihnutého, priamo v areáli, kde nesmie nikto iný parkovať a aj tie ambulancie sa teda dajú prísť už po upravenej asfaltovej ploche. Myslím si, že dosť bez problémov. Neviem teda, či neskúsili túto možnosť, alebo zrejme tá pani nevedela, že aj taká možnosť je v tých zadných ambulanciách, že tam je teda taký stomatolog, konkrétne ako som spomínal pána doktora. Takže to, čo sme mohli a vedeli bez toho výťahu vyriešiť pri tej rekonštrukcii, pretože ten výťah, to schodište je tak vybudované, že tam sa nedá vlastne ani ten schodoles klasicky nainštalovať, lebo to sú veľmi úzke schody, takže ani to tam sa nedá vyriešiť, takže tam prichádza do budúcna riešenie len teda na pristavený výťah. A tam my už máme určitý zámer, len sa potrebujeme dostať k finančným prostriedkom. Dúfam, že finančné prostriedky na to nájdeme v takých spoločných aktivitách tých miestnych akčných skupín. Uvidíme, či sa bude dať riešiť aj taká nadradená infraštruktúra, čo si myslím, že zdravotnícke služby sú a zdravotnícke ošetrenie. A tam by sme možno chceli dovybaviť takéto zariadenia.
aj teda nejakou možnou diagnostikou alebo takýmto zariadením, ktorý chýba takým ľuďom, ktorí majú svojich ošetrujúcich lekárov v tej časti, ktorá nie je takto sprístupnená. Takže do budúcna uvidím, ale tento problém si myslím, že dal sa vyriešiť, len možno, že tá pani nevedela, že tam aj niekto, aj iný lekár zabezpečuje takúto zdravotnú službu. Takže tam, kde sa nám to dalo, tak sme to hneď pri tej rekonštrukcii vyriešili. Treba možno vyskúšať aj tých našich ostatných lekárov, ale hovorím, možno, že nemala vedomosť a možno, že ani nenavštevovala tá pani nikdy tie zadnejšie ambulancie, kde je kardiológ, internista a podobne, diabetológ, chirurgia a ja neviem, čo tam ešte je. Takže tie sú upravené bezbariérové. Teda aspoň boli, dúfam. Ja som nechodím tam pravidelne na kontrolu a toto bola aj z mojich požiadaviek, na to, keď sa to rekonštruovalo, tak aby sa nezabudlo aj pre takto postihnutých potenciálnych pacientov. No, pani spomínala, že ju nechceli zobrať, tak je možnosť, že ten pán Šmondr ju nechcel zobrať, teda tú pacientku, teda na vozíčku z nejakého iného dôvodu, hej, teda, že, lebo nie všetci sú na to vybavení, aby takýchto, takže aj to je jedna možnosť, že aj navštívila, ale ten lekár si ju nezobral, tú pacientku, takže. A z toho iného pohľadu, teda, že ste spomenuli, že bude ten nejaký výťah, tak konštrukčne ako? Zvonku? Áno, zvonkajšej časti to je jediné technické riešenie, ktoré je tam možné a prístupné. To znamená, že medzi tými zariadeniami, medzi tou stavbou, kde už lekárňa, medzi touto stavbou je možné z tejto strany málo kapacitný, teda, ale taký, čo by postačoval aj pre imobilných. Nemôže to byť pre veľa osôb, pretože oni sú konštrukčne oveľa jednoduchšie. To znamená, že sú to menej kapacitné také výťahové zariadenia alebo výťahy, jednoducho povedané, tak je tam možné nainštalovať. Takže uvidíme, do budúcna sa, predpokladám, že sa dostaneme aj takým finančným prostriedkom. Viete, lebo ja stále hovorím o tom, že systém financovania miest a obcí na Slovensku nie je spravodlivý. Nie je spravodlivý z jedného prostého dôvodu, že záťaž na takúto infraštruktúru, ktorú my tu musíme znášať pre celé spádové územie, nie je žiadnym spôsobom finančne vykryté. My hospodárime s takými istými finančnými prostriedkami ako ostatné obce. To znamená, že máme svoje originálne dane, ktoré vyrobujeme, dane z nehnuteľnosti a podobne. To sú tzv. Vlastné príjmy. No a potom je to dan z príjmov fyzických osôb a to chcem povedať, že ale my to musíme udržiavať aj pre tých ostatných obyvateľov zo spádového územia. A nám toto nikto nezohľadňuje, respektíve obyvateľom tohto mesta. Toto mesto a aj obyvateľia tohto mesta prispievajú na zdravotné stredisko, ktoré slúži aj iným obyvateľom, z ktorých tie mesta nemajú žiadne výdavky s týmto spojené. Preto hovorím, že pokiaľ budeme hľadať zdroje a spoločné riešenia pre spoločné projekty, tak tieto spoločné projekty by mali presne zamerané, čo sa týka tých miestnych akčných skupín, by mali presne zamerané na takéto projekty a nie, lebo je úplne jasné, že každá obec nebude mať takúto naradenú infraštruktúru v náležitej podobe alebo v náležitom rozsahu. Takže tieto spoločné projekty by som chcel do budúcna, aby sme riešili aj s ostatnými samosprávami. A to je tá cesta, o ktorej som spomínal, tzv. Tých spoločných projektov. A dúfam, že už nastal čas, že všetci pochopia, že má význam len také zariadenie spádové, že nebude chcieť mať každý tú svoju ambulanciu, tú svoju, a toto je tu naše, lebo v minulosti sme mali množstvo škôl a množstvo aj iných zariadení, lebo to bolo to naše a dneska mnohé zývajú prázdnotu a nevieme, čo s tým. Takže mali by sme sa vrátiť k tej filozofii, o ktorej hovorím, že budovať spoločné zariadenia. Voľa kedy existovali tzv. Tie strediskové obce, kde teda sa zabezpečovala nejaká taká primeraná, nadradená infraštruktúra pre tie ostatné. Potom vlastne boli prirodzene spádové územia. No a teraz pri tomto novom finančnom mechanizme, ktoré takto nastavené, vôbec sa nepočíta s takýmito alternatívami. Jedine z grantových zdrojov a zo štruktúrnych zdrojov, tak dúfam,
že sa dopracujeme k takým rozumným riešeniam, ktoré budú slúžiť nielen teda Žarnovičanom a nielen na to, že Žarnovičania budú doplácať a skladať sa obrazne povedané, lebo skutočne to z rozpočtu tohto mesta sú znášané všetky náklady, ktoré sú spojené so zdravotným strediskom, základnou umeleckou školou a neviem čím všetkým a strednou odbornou školou, ktorá sa týka infraštruktúry. A s inými službami, hej, a nikto to nezohľadňuje týmto obyvateľom, že prispievajú na to, aby sem niekto iný prišiel. Jasné, je to prepojené, to sú spojené nádoby, lebo my zase chceme, aby tí podnikatelia tu mali takéto služby a aby zabezpečovali vlastne tieto služby, len zase môžu to zabezpečiť len vtedy, keď budú mať asi aj primeranú klientelu pre takýto druh služby alebo pre takých, ktorí zabezpečujú. To znamená, že zase aj tí naši podnikatelia potrebujú tých potenciálnych zákazníkov, aby boli rentabilné tie prevádzky. Takže sú to spojité nádoby, len hovorím, že to financovanie zatiaľ, teda čo týka samotnej samosprávy, miestnej samosprávy, nie je vôbec takýmto spôsobom nastavené. Mňa to hnevá, kritizujem to už veľmi dlho na všetkých možných úrovniach, ale mám taký pocit, že som asi jediný nespokojný v tejto republike. Ale možno, že aj tí ostatní, čo sú nespokojní, tak len to nahráz nehovoria, alebo nikde to nehovoria. Radšej si ponadávajú možno tak v kútiku duše. Ale to nie je dobré, lebo ten problém sa nebude ďalej riešiť. A to je veľmi dlhá, zložitá téma. Chcem len povedať k tomu zdravotnému stredisku, že počítame s tým a tu sa nám do budúcna rysuje takáto možnosť, pretože my vlastné nejaké prioritné projekty, ktoré máme, tak tie sú nie zrovna zamerané na rozširovanie takýchto služieb, ale v rámci teda možnosti získania grantových zdrojov určite budeme hľadať všetky riešenia, aby to bolo čo najskôr a aby sme vedeli v čo najväčšom rozsahu tú bezbariérovosť vedieť zabezpečiť. My v tých verejných inštitúciách sa snažíme, ktoré rekonštruujeme, tá pani, čo spomínala, tak je tam nejaká odozva aj teda Slovenskej pošty, že budú žiadať, aby takáto možnosť tam bola zabezpečená, pretože už aj my zo strany mesta na základe požiadaviek obyvateľov sme sa obrátili na Slovenskú poštu, takže deklarovali, že to zabezpečia tak, že to, čo už dnes je pri takýchto verejných budovách bežným štandardom, takže v dohľadnej dobe to chcú zabezpečia s vlastníkmi, teda rokovanie s vlastníkmi toho objektu, kde je umiestnená Slovenská pošta. Pani spomínala aj teda chodníky, že nie všade sú samozrejme bezbariérové, že musí prejsť teda na tú cestu. Vy počítate, okrem samozrejme, keď sa budú budovať tie nové v budúcnosti, možno s rekonštrukciou nejakých, aspoň na takú bezbariérovosť tých starých chodníkov? Nejaké nájazdy a tak do budúcna? Tak treba povedať, že najprv budeme musieť dobudovať tú sieť a tú, ktorú už budeme dobudovať teraz, vlastne tieto rekonštrukcie, ktoré už robíme alebo sa ide s nejakou výstavbou nových chodníkov, tak tie už sa snažíme, pokiaľ sa to dá technicky riešiť ako bezbariérové, lebo treba zase povedať, že všetko sa nedá riešiť ani stavebne ako bezbariérové. Poviem príklad, že tie typické oblúkové mosty, to nikto nepovolí ich bezbariérovosť z jedného prostého dôvodu. Pretože hraničia priamo na krajnici komunikácie, či už miestnej, alebo teda druhej, alebo tretej triedy. A nie je tam takzvaná tá bezpečnostná zóna na krajnici. To znamená, že keď niekto zletí aj s kočíkom, aj s týmto vozíkom pre imobilného, tak je priamo pod autom a žiadny úrad vám nepovolí takúto svojim rozhodnutím správnom konať takúto úpravu. Takže tá bezbariérovosť, kde sa dá, tak sa ju snažíme realizovať. Veď kvôli tomu napríklad aj tento most bol samostatne vybudovaný tzv. Časť pre peších, vyloženie pre peších, aby bola už napojená na bezbariérové prechody. Tak preto hovorím, že tam, kde sa dá, aj pri nových chodníkoch, tak kde sa dá. Hej, napríklad výnimka tie oblúkové mosty, tak sa snažíme riešiť, aby to bolo bezbariérové. Aby skutočne takto handicapovaní ľudia nemali čím ďalej tým zložitejší ten svoj život, ale pokiaľ môžeme, tak aby sme im ho zjednodušili. A to sú už bežné požiadavky, bežné štandardy. Veď, koľko som sa napočúval, keď sme budovali nové parkoviská, aj tieto bezbariérové chodníky a vjazdy a prejazdy,
a dokonca aj pre nevidiacich, že koľko sme porobili parkovisk pre imobilných a kde má zastať normálny. No tak ten normálny, ktorý nie je zdravotne postihnutý, tak zastane kľudne aj o 30 metrov ďalej za Klakovským potokom a môže prísť si vybaviť svoju vec na úrad, ale ten imobilný má obrovský problém. Takže len to chcem povedať, že koľko som sa napočúval od tých ostatných, že samých imobilných a pri obchode je prvé miesto pre imobilných, no tak ako to je úplne logické, že inú šancu nemá ten imobilný, respektíve je tak handicapovaný, že ja sa snažím vždy rešpektovať tieto požiadavky, pokiaľ je to možné, ako som spomínal. Napríklad tie oblúkové mosty. To ma veľmi mrzelo, že jednoducho žiaden správny orgán by nám nepodpísal také rozhodnutie na bezbariérovú úpravu. A už som spomínal kvôli čomu, lebo tam sú technické normy. Ale chcem povedať to, že pokiaľ budeme budovať tie chodníky, dobudovať tú sieť chodníkov, tak budeme sa snažiť a pokiaľ to bude technicky možné, tak všetky budú takto upravené, aby sa dalo bezbariérové dostať na takéto chodníkové teleso a aj teda v prípade potreby dostať sa z toho telesa dole bez nejakých vážnych problémov. Či už teda samotného toho človeka, ktorý, alebo teda aj toho, ktorý doprevádza takto imobilnú osobu. Takže v prvom rade toto, pri tých nových, keď budeme dobudovať v tej centrálnej časti a postupne si myslím, že sa dostaneme aj k tým nájazdom, ale zase tie nájazdy tiež by mali byť presne tak vytipované, kde je hlavná frekvencia a hlavný smer pohybu peších alebo aj imobilných, tak tam určite, že nájazdy nebudeme môcť robiť na každých 20 metroch, lebo niekedy mám taký pocit, že aj požiadavky na prechody cez miestne komunikácie, keby skutočne sme to neodkonzultovali s dopravným inžinierom, tak je bežne požiadavka, že každých 15 metrov jeden prechod, hej, a prepojení chodníka, pretože dokonca naposledy bola tiež taká požiadavka medzi ja neviem, mestským podnikom bývalým bytové hospodárstvo, teda Žarnovickou energetickou a zdravotným strediskom, tak tam sú už jeden, dva prechody, tri už sú tu pri tej bytovke, ktorá je oproti kotolni. A ešte tam bola požiadavka na štvrtý prechod, takže už aj dopravný inžinier sa chytá potom za hlavu, že tak vy to už budete mať pomaly ako pešiu zónu a ten motorista jednoducho... Keď pôjdete na pešo, tak sa všade dostanete a keď pôjdete na aute, tak budete všetci nadávať. Hej, a to môžu byť zrovna tí istí ľudia, takže treba aj z mierou tieto veci povolovať alebo teda akceptovať, aby to bolo primerané. To znamená, že tie hlavné ťahy pohybu peších budeme chcieť, aby boli už napojené aj takýmto nejakým bezbariérovým a plynulým zjazdom aj nájazdom na to chodníkové teleso. Minimálne bude aspoň čas na krajnici cesty vytvorená, tak aby sa mohla aj tady bezpečne pohybovať mimo krajnice, mimo vozovky. Takže asi toľko.